A hľadaš a máte nechala hry a v novom videu je moja malúpia a u ňou lebo na vlastný YouTube kanál aj tie a mobil Boha amhajovili. A aj aj mne obil, lebo na chvíľu máme obyvateľov. Pomaly si a nemá prosím. A ja už hraje Dead by Daylight. Dievčatá tu sú. Také jeden chlapec. Ale nevadí. Ale neriešie to, že mám chlapčenskú postavu. Alebo si mám na dievčenskú. Ovo teba. Ja neviem, ale oni sú strašné tieto postavy dievčenské, tieto. A ja si chcem kúpiť túto. Túto mám, alebo túto chcem si kúpiť. Máš na ňu peniaze? Nemám, 2225 nemám. Ale možno si kúpim. Drehli? Kde je killerík náš obľúbený? Ja nechcem, aby ma chytil. Vysvetľuj samu, o ide aj o hre. Akože Dead by Daylight bola o tom, že akože teraz je to nové, že akože 8 sme tam a opravujeme 8 týchto generátorov a sme tu 8 a sú 2 killerovia. To je nové, ale predtým tuším sme boli iba 4 a opravovali sme 5 a bol tu iba jeden killer, takže o tom to ide. A tam je ten killer v tom ružovom, alebo čo? Hajzel. Dobre, je o divné, aby ste vedeli ľudia o Iler. Iler je úplne pri tebe. Nie úplne, ale... On prešiel, tuším tak. Ale nevidel ma. Našťastie. Ale chcem toto dokončiť. No, oj. Iler ľudia, Iler. Mi to rozbil tento oko. Ľudia, prepáčte, že moja Čo, kamarátka? BFF. BFF. Nechce dopadnúť ako... BFF. A ona Áda, lebo ja idem na uhlu na fajšenézy. Ahojte. Paše. Kto je tu? Ja viem čo toto, ale kto išiel ešte po mne? Kto strieľal? To nebol ten? Paše. Ne. Neložíme na veľký. Ahojte. Pohľad.